O výstavbe centra služieb pre seniorov sa hovorí v Starej Ľubovni celé 10 ročie. Obyvateľstvo starne, za dekádu rokov sa počet dôchodcov zdvojnásobil. Konečne prichádza pre nich dobrá správa, tento rok by sa malo už aj reálne stavať. Zariadenie sociálnych služieb pre seniorov vznikne prestavbou kotolne za nemocnicou. Mesto získalo viac ako 1,5 milióna eur z európskych zdrojov, z mestskej pokladnice pridá 5%. V dvojpodlažnom objekte by mali byť ponúkané rôzne služby, tiež pobytová forma s kapacitou 12 lôžok. Pôjde o zariadenie rodinného typu, kde by sa malo platiť okolo 300 eur mesačne. V dennom centre nájdu klienti aj sociálne poradenstvo a zaujímavú činnosť. Chýbať nebude jedáleň aj pre osobný odber obedov a do obedárov vrátane zabezpečenia rozvozu strávy k dverám klientov. Kuchyňa je dimenzovaná do 300 podávaných hlavných jedál denne. S dokončením centra sa ráta v ďalšom roku. V novom zariadení by si malo nájsť prácu aj niekoľko desiatok zamestnancov.